Európska únia chce vychovávať budúce generácie tak, aby boli vzdelané, aby mali čo ponúknuť Európe aj svetu. Predĺženou rukou Európskej únie na Slovensku sú informačné centrá Europe Direct, ktoré pravidelne organizujú rôzne podujatia najmä pre mladých ľudí. V útorok 23. apríla zorganizovalo Centrum v Senici 8. ročník súťaže Mladý Európan. V Senickom dome kultúry sa stretlo 9 trojčlenných družstiev študentov stredných škôl z celého kraja. Pred sebou mali 3 súťažné kolá: vedomostný test o Európskej únii, test šikovnosti v skladaní puzzle a obrázkový kvíz. Priznám sa, že niektoré siahajú výrazne nad rámec tých všeobecných znalostí, niektoré boli doslova záľudné, ale poradili si študenti. Niektoré školy ma veľmi príjemne prekvapili aj úrovňou znalostí v písomnom teste, aj úrovňou znalostí v tom záverečnom finálovom teste. Súťaže sa zúčastnili i zástupcovia 3 senických škôl: súkromnej, strednej odbornej školy a obchodnej akadémie. Študentom obchodnej akadémie sa mimoriadne darilo vo vedomostnom teste, kde získali druhý najvyšší počet bodov, ale pohoreli na skladaní puzzle a do finálového kola sa neprebojovali. Najviac bodov získalo družstvo z gymnázia Piera de Coubertina z Piešťan. Ako ste sa pripravovali na tú súťaž? Doma, samoštúdium, pani profesorka nám pomáhala, rôzne materiály o krajinách, internet. Venujete sa európskej tematike aj v škole? Venujeme sa na hodinách dejepisu a občianskej náuky, čiže mali sme niečo aj z tej školy. Snažili sme sa teda fungovať na plné obrátky a vyzerá to, že sme boli úspešní a vyhrali sme, takže sme radi. No je to pre nás asi dosť veľká česť a neviem, či sme to až takto čakali, ale tak budeme sa pripraviť ešte poctivo a reprezentovať náš kraj. A to na celoslovenskom kole súťaže Mladý Európan, kde sa stretnú víťazi 8 regionálnych kôl.